Are you ready for your big jump? I'm lost, but let's do it. Fuck it! Back in that bag again. Hey. Back in that, yeah. Tell them to watch it. Now I ain't talking my pockets. Just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she slide and tell her to mop it. Yeah, I got that on. Then she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that 90 in a hole, I'm beating it down. I'm back in that bag again. Hola. No, akurát sa obliekame. Včera to bol proste záhul kilometrov. Umelé jak blázen. A absolútne som všetko zabudol natočiť alebo niečo. Proste to sa nedalo. Prišli sme, strelili sme pištona a aké pohode ubytko máme obyčajné. A dneska to bude ďalší záhul kilometrov. To bude takých 400-450, ale už by to chcelo nejakú pauzu. Aký šuflík. Nejakú pauzu, lebo som fez unavený. Takže ideme sa previesť okolo takého jazera tuto. Je tam zo pár ešte ciest a poďme na to. Máme pred sebou 3 hodiny jazdenia. Tankovať nám netreba zatiaľ. A ideme si tu dať taký okruh okolo doľava, nie? Ideme si tu dať taký okruh okolo jazierka. A završíme to úplným vrcholom, čo uvidíte. A hádam, z toho ideme zdraví. No a vlastne nemám ubytko. Dneska som si nič neporiešil. Takže je to otvorené. Poriešim to tak za 3 hoďky po našom okruhu, že čo a kde a jak, lebo absolútne vlastne neviem, že čo, kde a jak. Takže to uvidíme, no. A snáď bude dobre, má byť pekne dneska. A myslím si, že by to mohlo byť fajn. A kde si to poďme zase užiť. Jak sa volá toto jazero, vieš? Gambarogno. Lago Maggiore, no, ľudkovia, tak máme tu Lago Maggiore. Jaká je hĺbka, Paťo, povedz mi. Že jaká je hĺbka, mi povedz aspoň. 4,30 m na celom strede. Neviem, ale je tu pekne, no. Proste mal by som sa viac informovať do tých videí, lebo som jak baganja tupý potom. Mrzí ma to, že vám k tomu nič nepoviem, ale keď mi napíšete extra, tak ja si to vygooglím a poviem vám o tom viac. Sľubujem. Jak to vôbec si sem dopozerá. Minimálne on to pozrie, budem tomu veriť. Krása. Kokos, toto v meste. Jo, idem opatrne. Tak tu majú normálne slalomovú dráhu v meste. Kokos, pozerajte sa nad Lago di Garda, aké tu máme cestičky. Normálne, že vracak za vracakom, ty kokšo. Iná krása. My sme sa včera celý večer smiali s Paťom, že prídu zakrutí a my stichneme. Že proste automaticky nevieme čo povedať, lebo to sa iba sústredíš a užívaš si tú jazdu. A myslím si, že to každý poznáte. Že to tak proste je. A sa vám otvárajú tie nádherné výhľady, ty kokos, tuto si žiť hore, to je čistá krása. Pozri sa napravo, to je nádhera. Dobrý deň, teta, do stredu cesty sa mi hoďte, tak, pozdravte ma, veď vy ste šikovná. To hej, do stredu cesty sa mi pošle a ešte sa pekne usmeje, že však ja viem, že som sprostá, neboj. Čo ja viem, môžeme si dať... Aha, ty kokos. To je také, no.
ty pičo. Dobre, dobre. Môžeme ísť. Vítajte v Taliansku na nejakú chvíľku, potom sa zase vrátime do Švajcu, ale prešli sme akurát hranicu. Toto je tu čo? Halus. No, sama serpentínka za serpentínkou. Pomalé, nie rýchle, ale záživné. Normálne sme unavení po 10 kilometroch cesty. A macano con pinno nestihol som. Ale pizza, pasta, špagety. Koko, tu sa teším kam na nejakú pizza. Isto si dám a nejaké carbonara. Joj. Ale normálne sme vošli do Talianska a lepší asfalt. Takýmito cestičkami domov, do školy, do roboty, to proste... To je, ako na jednu stranu je to krása, my si to povieme, ale na druhú stranu to musí byť strašná hlúposť pre nich. Čo sa týka náročné aj za prácou, za všetkým, tu musia byť tak sebestační ľudia, si myslím dosť. Lebo... Hej. No. To sú takí, čo si podľa mňa pestujú a tak, že totálna sebestačnosť a iba minimum nákupy a tak. Halus, proste ľudkovia, tuto takéto cesty, úzunké, krásne serpentinky, ako sme sa bavili na bývanie, to asi nie výhra, ale na takú letnú výlku a takto, pozrite sa, ty kokšo. Toto je sloboda, to je krása. To, kamo, otoč sa, dáme tam fotku. Ľudia, povedzte mi, čo viac by ste chceli ako toto tu. Poďme sa okolo neho previesť. Bude nás čakať aj trajektík. Čus, my sme sa ocitli, že na trajekte. Sme na talianskej strane jazera. A ideme na Švajčiarsku. A bolo to také, no, neplánované. Vedeli sme, že to tu je. A nejako sme to stihli, akurát na čas trajektík sme dobehli. Čiže paradička úplná. Ideme sa tu pozrieť, vychutnať si cestičku. Teraz užívanie si výfukov a všetkých týchto rôznych zábavok. My sme zišli z trajektu a ideme si dať zase taký okruh chvíľku popri vode. Kúsok vyjdeme aj hore, do hôr a potom sa pôjdeme pozrieť na prehradku. Čiže priehrada Verzaská Dáminač. Skáče sa tam bungee jumping, druhý najväčší na svete. No a uvidíme, no, čo tam. Ešte sa asi odvezeme kúsok za to a tam sa potom asi naše cesty rozdelia. No, výhľadík by bol, teraz sa ešte vyšťať. To je proste brutál. Pozrite, ale sme išli trajektu na druhú stranu. To inak bych si počúval v tej vode. Kokos, riadne pohoria, ale celkovo všade. Tie jazera tu len tak skovaté medzi tým. To je normálne taký relaxačný pohľad, by som to nazval, že radosť tu len stáť a dívať sa. Nacikať. Tu sme sa už celkom náhlili, pretože som si zarezervoval zoskup na priehrade Verzaská Dám a nemali sme moc času. Paťo sa rozhodol použiť novú apku a chytil sa navigovania. Po asi 10 zlých odbočeniach som už bol celkom nervózny, lebo nám dochádzal čas.
Tak ideme dobre? Ty si 100% istý starý? Mne nevadí offroad, ale aby sme išli dobre, vieš. To mi vôbec nevadí. Dúfam, že som gumu. No tu sa dá do dola a hore, ale do dola sa nedá ísť, tam je brána. Ja ti neviem. Navigácia mi ukázala príchod na miesto o 13:37, ale môj zarezervovaný a predom zaplatený zoskok bol na 13:30, kde som mal byť o 15 minút skôr. Možnosť bez diaľnic mi ukázala príchod o 14:14, čo som následne už absolútne nezvládol. Ty si veľký frajer, kámo. Starý 13:37, mňa z teba Boha, páčo do 14:14, kámo. Mi teraz prehodila. Ja už za tebu nejdem, ty k***e. No, poj. Keby som sa nenahlil, tak mi to je jedno, starý, ale... Tak každú zatačku, kámo, to som ešte nezažil pri nikom. Teraz, aby sme sa tu išli vyzabíjať, aby som všetko stihol. Ono je byť ťa do ryti nakopal. 31 tam dojel. Máme trošku zhon na priehradu, máme tu tam 15 minút. A vyprávam sa s oným. A trošku sa náhlime, no, obchádzame už jazero, už by sme mohli aj ísť. Lebo tuto šoféry, to je normálne jak dom dôchodcov, keby pustili. Proste sa tu vlečú, na všetko majú čas. A tu keď sa ponáhľaš, trošku neexistuje, že kto si ide 50 na 50, čo si? 25 je maximum. Čiže... Dívaj sa, ďalší taký. Starky môj, ty si za dementa, starý debil, čo nemá proste mačo vodičak. Kámo, proste vysvetli mi to, prečo len taký človek šoferuje, ledvom vidí pred seba, z pruhu do pruhu sa hádže a potom, že motorkári umierajú, boha. No, už sa blížime k Verzaske, ľudkovia. Som zvedavý na ten výhľad, to bude čistá krása. Auto. To bude čistá krása, môžeš po tých dvoch. Nič nejde, stále nič nejde. No, som zvedavý, toto bude čistá krása, lebo tá priehrada je obrovská. Ty kokos, tu je pred nami. Fú. Akože... Fú. Tak toto je obrovské. Normálne strach v očiach.
Kam ho? To je psycho. Asi, hej. No, poďme to skočiť. Poďme to, kurva, skočiť dole. Idem tam. To je pohoda, to dám. Wow. Are you ready for your big jump? I'm not, but let's do it. Let's go and throw you down from the dam. Woo! Woo! All the way to the edge, please. Okay. Oh my god. Guys, it's A scary. little bit more, a little bit more, a little bit more. You don't hold any metal, Yeah. just let it go. Okay, let's do it. 3, 2, 1. Fuck it! Toto je brutál. Tomu ver, kámo. Dobre, teraz sa potrebujem zdvihnúť. Asi. Ty pičo. Čo ti jebe? Tomu ver, toto bolo psycho. Ale bol to brutál, ľudia moji. Jaj. Toto bol extrém. Ty kokos. Neskutočné. Fú. Fucking yeah, man! Great success. Hey, it wasn't that scary how it looks. Too easy. Yeah, it was great. Bad, eh? It was great, guys. Get used to scary stuff. Riding your big motorbike. To the camera, say how was that? It was great, I told it already. High five. No, už mám potom, tu je môj kameraman. Ideme dotankovať a už sa rozdelíme. Ja idem do Milána a Paťo ide domov. Kde to bývaš? St. Gallen, do St. Gallenu. A bungee jumping bol brutálny. Uvidíte to na tom videu. To bolo psycho. To okamžite všetci chodte, keď budete môcť. Fakt, zážitok jak blázen. Idem na cesty, idem tankovať a valím Milano. Ľudkovia, kamera sa vybíja, idem 40 km. Tu sa lúčime s Paťom. Paťo nám odchádza, ide domov. A ja pokračujem. Bolo to podľa mňa Mali sme geniálne cesty spolu. Ale jak sa hovorí, každý príbeh niekde končí. A však začne nejaký ďalší teda isto. Takže tu sa rozlúčime ešte raz s Ťukesom. Šťastnú cestu domov. A opatruj sa, šéfko. Snáď sa vidíme. Jo, aj ty. Nežen to už domov, už sme sa vybláznili dosť. Jahaj. Bianco Nero, presne tak. A kde ja idem, doprava či doľava? Čau, Paťo. Rád som ťa spoznal. Asi je možno aj ja ináč. Možno ešte ideme spolu. Ideš doprava? Ja tiež. Asi. Hej, idem dobre. Šéfko, pecka. Joj, ľudia, poďme to doraziť do talianskych Alp. Momentálne idem smer Milano. Neviem čo ďalej, sme tam o 4:00. Nechce sa mi dneska veľa ťahať, lebo sme dali veľký náklad kilometrov s Paťom. Zase. Lebo sme premotivovaní. Proste kilometráž a kilometráž. Čaute. Takže kamera sa mi vybíja, ja sa buchnem na nabíjačku tuto. A
vidíme sa zase niekde ďalej. No, ja popravde aj neviem, kde som. Ťahnem sa na to Taliansko a pozerám a tu zase krásna, nie je to asi priehrada, je to jazero, ale nádhera, ty kokso, ideme sa dole ku nemu. Lugano, pozrite sa na Lugano, proste Lugano a zase hovorím to naše proste. Proste bude prvý názov tohto tripu, ale ja tu stále nejako predýchávam to, čo som skočil. A ten zážitok, prvýkrát to bolo pre mňa a ten zážitok je skvelý. To, ako letíte, tá voľnosť, ty kokšo, to je čistá krása. A zrychlujete. Normálne som sa cítil ako vták. To bolo super. Pardon, lebo sa trošku musím sústrediť. No, snažil som sa ukecať aj Paťa, ale Paťo sa na to nepodal. Povedal, že rešpekt zvyšok jak blázon a mal som ho aj ja. Ako ja sa výšok nebojím, ale keď tam stojíte a pozrite sa pod seba, môj hlavný boj bol s tým, že nepozri sa pod seba. Lebo Filip, keď sa pozrieš pod seba, tak tam nepôjdeš. Ale tým, že som sa pod seba nepozrel, tak to bolo super. Proste som neváhal. Neváhal som ani chvíľku. A ako mi to odrátal, ja som myslel, že zavriem oči, ale chalanisko mi tam hovorí, že nezatváraj ich, že proste si to uži. A bol to najkrajší zážitok, aký som mohol doteraz mať. Zažil som všeličo proste, let helikoptérov a rôzne takéto adrenalínové veci, aj keď let helikoptérov nie je moc adrenalínový, ale rozumiete ma, že není to len proste doma na gauči. A toto bolo zatiaľ jedna z top veci, lebo choďte to skúsiť. Možno skúste menší, ak ste nie takí psychopati ako ja, ale ja už keď niečo robím, tak to musí byť vždycky naplno. A to je na tomto najkrajšie, že žite život naplno, lebo nikdy neviete, kedy skončí. Ja som si hovoril, že môže skončiť dneska tam a neskončil. Neskončil a ešte len začína. Ideme zase Taliansko, ideme iné veci si užívať. Takže sa vidíme. Neviem, prečo sa lúčim, keď tu máme ďalšiu nádielku. Krásne tiež. To mi nehovorí, ja som tu mal teraz príhovor dlhý jak hovado a nič som nenahral. Ach jaj. No, proste ideme smer Taliansko. On sa tu rozcítil a ja pozriem na kameru, ja ho nemám zapnutú. Škoda, nevadí. Ja pozrite sa na tieto cesty, ale viac menej hovoril som o tom, že prosím vás, buďte opatrní. Každý z nás je byť závodník, ale netreba pri tom padať. Nejdem povedať to proste. Hovoril som o príklade, ako mi teraz kamarát spadol a myslím si, že kombinéza mu zachránila veľmi veľa poškodení na tele a majte ho na sebe. Potíme sa, smrdíme, všetko, nevyzeráme v tom samozrejme tak dobre, ako v normálnom oblečení, ale prosím, dajte si to. Nestojí to nič okrem trošku potu a smradu. Pozrite sa, je 31 stupňov, ja som v plnej výbave a užívam si to aj v nej. Je mi teplo, ale za to ublíženie na zdraví vám to nestojí. Minimálne ho to vie veľmi zredukovať, tak prosím, noste to. A poďme si užívať ďalej túto cestu, tento trip. Jo! Krása. Tu.
Ahoj! Čo bol za priteplný pozdrav? No, odchádzame zo Švajčiarska. Tým by som chcel povedať, že Švajčiarsko bolo geniálne. Geniálne. A určite sa sem chcem vrátiť. To je krajina plná emócií, krajina plná zázrakov a nekonečných možností. A určite sa sem spolu ešte niekedy vydáme a prejdeme ho celúčičke celé. To nebolo by možné môj život ukončiť bez toho, aby som ho nevidel celé. Pozrite sa na to, aj tu, kde sme, už sme na talianskych hranicách. A tu stále človek sa má čím kochať. Tu sa otočíš a furt tu máš vysokú horu všade. A ani vidno spoza volantu. No... Je to tu skvelé. Ideme na Commode Lake, neviem, či ste si všimli hore. Ideme si tam dať kávu, ideme si možno dať obedík a idem nájsť nejaké ubytovanie. Idem vlastne zistiť, že kde chcem ísť, lebo sám neviem úprimne. Neviem, kam sa chcem dneska dostať. Som už aj unavenejší, lebo však som nevyspatý. A nálož kilometrov, zase. Už si chcem oddychnúť, no. Máme 15:50, 9 minút máme do cieľa. Cieľ je nejaká reštika, proste. Kde si dáme minimálne kávu, kde si dáme nejaký snack. Prežijem to aj bez obedu, ale určite niečo chcem do seba dať. A... Dobrý deň. Ešte tu máte hranicu, ak by ste chceli vidieť do Talianska. A vítajte Italianov, como? Vždy som sa sem chcel pozrieť, bol som v Bergame, ale nebol som tuto Commode Lake, takže teším sa, že sa na ne spolu pozrieme ako na všetky, ako to volám, emocionálne náklady v týchto videjkách. Takže jo, vidíme sa na jazere. No, skoro ma práve sundal starý premotivovaný Talian na Fiate 500, lebo si zmyslel, že odbočí doľava. Aha, že mi zdochla motorka, že mi zle prišlo. Si zmyslel, že odbočí doľava a nedá smerovku a on plné brzdy, proste 30-ka, idem za ním a on fúko tam plné brzdy. A samozrejme ja plné brzdy hneď za ním. Za mnou auto plné brzdy skoro do mňa nabúralo, centimetr som od neho dobrzdil a chlapík nič. Ten bol vysmiatý a išiel si ďalej. Tak jeho to netrafilo. Debil. No ale prichádzame na Lake Como. Takže poďme sa tu pozrieť. Tuto by som mal ísť doprava, ak sa nemýlim. Wow. Aha, parkovať tu nemôžem. Tak ideme niekde niečo iné nájsť, aj zastavíme. No a poďme si nájsť nejaké to ubytko spolu. Poďme si niečo dobre dať. Určite si chcem niečo dobre dať. Wow, krásne. Je to krása. Ďalšia krásna vec, ktorú už veľmi dlho pozerám, veľmi dlho som chcel navštíviť a stále som sa nikdy k tomu nedokopal. A sme pri tom dobre, dvaja, takto párik behať, paráda. No, nedokopal som sa k tomu a konečne sme tu. A sme tu spolu. Funguje to, beží to a môžeme si to len a len užívať. Kde si to tu pichneme? Neviem kde, neviem čo, na pumpe, ideálne by bola pumpa. Snáď nejaká by mohla aj byť, či? Dáme si mobil takto.
No, to by sme neboli my, keby nám nevypadol. Takže... Tak. Máme čerpacie stanice. Hneď tu máme jednu pred nami. Môžeš, prosím? Zatvorené. Ohoho. Oho. Toto je to zatvorená? A nevyzerá zatvorená. Za mňa vyzerá dosť otvorene. Op. Dobre. Čus, mám nakúpené. Sme v Kome, Lago di Como. A idem na obytko. Akurát mi píše aj pani. No, myslel som, že pôjdem do toho Janova, alebo kde sa kúpať a tak. Ale nedám to už, proste som unavený jak fras. Dneska sa vyložím, zajtra sa vyložím na Pivsona a naplánujeme to ďalej. Čiže teším sa a uvidím, ale neviem čo ďalej, či idem k moru, lebo pri mori budem za 3 týždne. Alebo idem do Nemu, idem zase rovno z Telovýho pás, ale asi by som si radšej oddychol jeden deň pri tom mori. Čiže zajtra dám malé kilometre po diaľnici k moru, preležím to na pláži celý deň a potom dáme nejaké talianské opičky, to by bolo podľa mňa fajn. Vidím, že mám 7% na kamere, takže idem a pozriem sa už z obytka, keď sa vyložím a tak môžeme večer pri pivku prebrať celý deň a tak, takže zatiaľ. Ja som sa samozrejme neozval, ale ozvem sa ti s tým, že tu nezabudni dať like, follow a komentár. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.